Iveta Tomášková a v spolupráci s Icon Academy vám prinášam skvelú veľkú akciu osobného rozvoja s názvom Na 100%, ktorá bude konečne na východe a konečne v Košiciach. Pre tých z vás, ktorí o nej ešte nepočuli, prídu osobnosti ako Andy Vinson, Peter Sasín, Katka Zacharová, Katka Kovalčíková, Freddy Icy, Tomi Kitkováč a mnohí ďalší. Ja teraz splním jeden sľub. Pred niekoľkými dňami sme spustili súťaž o 2 lístky. Každý, kto zdieľal plagát na 100%, bol zaradený do súťaže, takže poďme si teraz vyžrebovať víťaza. Budeme žrebovať takým originálnym spôsobom. Mám tu knihu Jistou cestou v bohatství, v ktorej mám založených všetkých, ktorí sa do súťaže zapojili. Teraz ju tak ako prelistujem a tam, kde ostane otvorená, tak tam sa bude nachádzať víťaz súťaže. Takže poďme na to. Prelistujeme pre istotu niekoľkokrát. Pozrieme sa na to. A víťazkou sa stáva Silvia Soliárová. Ste videli? Takže Silvii gratulujem. Spojíme sa na Facebooku. Všetkým ostatným ďakujem za to, že sa zapojili do súťaže a sledujte našu webovú stránku www.na100%.sk číslom percent slovom. Sledujte našu facebookovú stránku, kde čoskoro pribudne info o jednom špeciálnom hostovi, ktorý príde v rámci sprievodného programu. A len prezradím, že hlavne dámy sa budú mať na čo tešiť. Takže majte sa krásne a majte týždeň na 100%.